Nebeský Otče, ďakujem Ti za Tvoju lásku a milosť. Prichádzam dnes s prosbou za oslobodenie od alkoholizmu Prosím, rozviaž reťaze závislosti a vráť slobodu, ktorú si pre nás zamýšľal. Odpusť všetko, čo bolo slabé a zlé. Daj silu urobiť správne kroky, pokoru vyhľadať pomoc a vytrvalosť kráčať ďalej. Daj, nech sa uzdraví zo závislosti, ktorá ho zotročuje, berie mu slobodu a plnosť života. Duchu Svätý, uzdrav myseľ, srdce i vôľu, utíš nepokoj a posilni rozhodnutie pre dobro. Daj silu na ceste k slobode. Amen. Závislosť od alkoholu nepozná hranice. Berie silu, trhá vzťahy, kalí nádej. No Boh je verný a dáva milosť začať znova, krok za krokom. Jedným z tých, čo vykročili z tmy do svetla, bol i Matt Talbot. Jeho cesta je inšpiráciou pre všetkých, ktorí trpia závislosťami. Matt Talbot bol dublinský robotník. V uliciach Dublinu prepil Matt Talbot roky svojho mladého života. Keď mal 28, rozhodol sa povedať svoje áno Bohu. Zložil sľub triezvosti najprv na 3 mesiace, potom na pol roka a napokon na celý život. Opieral sa o Eucharistiu, ruženec, spoveď a prácu na sebe. Verne splácal dlhy a hľadal zmierenie. Zomrel cestou na svätú omšu v roku 1925. Pápež Pavol VI ho v roku 1975 vyhlásil za venerabilného, ctihodného. A dodnes je patrónom nádeje pre tých, čo prosia o oslobodenie zo závislosti. Pane, Ty si nám vo svojom služobníkovi Mattovi Talbotovi ukázal nasledovania hodný príklad víťazstva nad závislosťou. Nech je pre všetkých, ktorí trpia závislosťami, a to nie len od alkoholu. Jeho život pokánia a modlitby zdrojom odvahy vymaniť sa z pút, ktoré alkoholizmus a závislosti ako také nasadzujú. Nech je jasným príkladom toho, že sa závislosti možno s Božou pomocou zbaviť. A tu je modlitba ku ctihodnému Mattovi Talbotovi, patrónovi tých, ktorí trpia na alkoholizmus. Ctihodný Matt Talbot, Ty si bol uzdravený zo závislosti na alkohole. Obraciam sa k Tebe a hľadám Tvoju pomoc. Vypros mi u Boha milosť, o ktorú ťa prosím. Nech cez svetlo pravdy, ktorá neláme, ale lieči, zasiahne hlboko tam, kde začal smäd, do koreňov traumy, osamelosti, klamstva a úniku. Matt Talbot, oroduj za všetkých, ktorí trpia alkoholizmom. Vypros im nádej v beznádeji, posilnenie vo vyčerpaní a trpezlivosť. Pomáhaj im spoznať pokoj, ktorý prináša Ježiš, a istotu jeho víťazstva nad ich utrpeniami. Amen. Vypočujte si krátky príbeh alkoholika, ktorý to dokázal. Nie je dôležité, ako sa volá. Večer čo večer si hovoril, zajtra to zvládnem. No nešlo to. Unavené oči jeho manželky, tichý smútok detí, vlastné srdce plné hanby. To všetko mu šepkalo, že sa stráca. Jedného nedeľného rána vošiel do kostola skôr, než začala omša. Sadol si dozadu, aby ho nik nevidel.
V polotieni si všimol malý obrázok muža s ružencom. Na zadnej strane stálo: Ctihodný Matt Talbot, patron tých, čo hľadajú triezvosť. Zostal sedieť dlho po bohoslužbe, nepočul žiadne hlasy zhora, ale pocítil silné vnútorné pohnutie. Skús to dnes, len dnes. V ten deň si sľúbil 3 veci. Prvá, každé ráno krátka modlitba. Ježišu, daj mi silu na dnešok bez alkoholu. Matt Talbot, oroduj za mňa. Druhá, raz do týždňa svätá omša, aj keď sa hanbí. Tretia, rúženec vtedy, keď prídu pokušenia, nech je to jeho záchranné lano. Nebolo to okamžité. Boli dni, keď sa mu podlomili kolená. No vždy, keď už išiel podľahnúť pokušeniu, vschopil sa. Zo srdca sa pomodlil, porozprával sa s rodinou, zavolal dobrému známemu, ktorý poznal jeho problém. A za každým pridal 1 deň naviac. Dnes a aj zajtrajšok patrí Bohu. Po týždňoch a mesiacoch si uvedomil, že už nepočíta hodiny a dni, ale preciťuje vďačnosť za pokoj pri večeri, za úsmev manželky, za ticho v noci, keď mu v hlave nehučí búrka svedomia. Na poličke vedľa rodinnej fotky je stále pre každodennú potrebu položený ruženec a v peňaženke nosí maličký obrázok Matta Talbota. Nech mu pripomína, že sloboda nie je náhly útek preč do závislosti, ale pokorné kráčanie s vierou plné vďaky za tú milosť, vyberať si z lepších možností. Z možností, ktoré stmeľujú rodinu. Drahí bratia a sestry, ak dnes počas modlitieb myslíte na niekoho, kto bojuje s alkoholizmom, alebo ak sami nesiete bremeno závislosti, vedzte, že v Božích očiach niet stratených príbehov, niet rán, ktoré by nedokázal uzdraviť, niet pút, ktoré by nedokázal rozviazať.